V rámci hydroterapie je súčasťou aj skladovanie pijavíc doma a súčasťou tohto skladovania sa občas stane, že jednoducho pijavica uhynie. A v tomto krátkom videu sa budeme zaoberať dôvodmi, prečo by pijavica mohla pri skladovaní doma uhynúť. V prvom rade potrebujeme vedieť, keď riešime tieto problémy, či vám uhynula pred použitím na telo alebo po použití na tele. V prípade, že vám uhynie pijavica pred použitím na tele, pred prvým priložením, tak ďalšie veci, na ktorými sa zamýšľame, je, že či vám uhynula počas prevozu domov, buď osobne, keď ste ich brali od nás, alebo ak boli dovezené kuriérom. A pri prevoze sa môžu jednoducho pijavice buď prehriať, alebo podchladiť. Preto pri hlásení veľmi špecifických teplot vonku, pri predpovedi počasia, balíme pijavice často aj do polystyrenu, tak aby boli izolované, či už voči teplu, alebo voči chladu. Niekedy sa stane, že sa neodhadne správne množstvo do konkrétnej nádoby, čo je veľmi často veľmi ťažký údaj. A jednoducho v nádobe, ktoré sa štandardne posielajú, ich môže byť priveľa. Zníži sa hladina kyslíka v tejto nádobe a následne niektoré slabšie jedince, ktoré nemali vytvorené dostatočnú kyslíkovú zásobu vo svojom organizme, môžu na podnet nedostatku kyslíka jednoducho uhynúť. V prípade, že už pijavice máte doma bezpečným spôsobom dovezené, vyložené, vymenenú vodu a uskladnené a uhynie vám nejaká pijavica počas skladovania doma, tak v prvom rade nás zaujímajú také veci, ako kde sú uskladnené, či sú uskladnené mimo vysokého napätia, prchavých látok, mikrovlnky, ktorá sa používa, silného hluku, ako sú čerpadla, motory a rôzne iné zariadenia, ktoré sa v rodinných domoch alebo obytných domoch používajú. Ďalšia vec, ktorá nás zaujíma, je, či majú pravidelné striedanie deň a noc. Je to pre ich biorytmus veľmi dôležité, aj keď za veľmi špecifických situácií môžu byť až do 21 dní uskladnené permanentne v tme, napríklad v chladničke, v prípade, že idete na dovolenku a nemáte nikoho, kto by im namiesto vás zmenil vodu. Meníte vodu pravidelne, raz približne za 2 až 4 dní. Je voda železitá? Aký máte zdroj vody? Odkiaľ vodu používate na skladovanie týchto pijavíc a na premývanie pijavíc? Toto je naozaj veľmi dôležité. Občas sa stáva, že ľudia používajú minerálky alebo destilované vody a podobne a pijavice to nemajú radi. Dokonca už sa nám stalo, jeden náš známy si odvážal pijavice domov, jednoducho na ne pozabudol a keď išiel po ceste na obed, nechal ich v aute vo vnútri za zadným sklom. Kým prišiel z obedu, tak žiaľ Bohu z nich bola pijavičia polievka. Tak aby sa vám takéto niečo podobné nestalo v rámci tých domácich podmienok, že ich necháte na okenici alebo niekde, kde je naozaj priamy vplyv buď kúrenia alebo slnečného žiarenia. Často sa nám stáva, že pijavice uhynú vtedy, keď v blízkosti vášho zdroja pitnej vody sa robí údržba vodovodu, že povedzme prastú niekde nejaké trubky, oni ich vymieňajú alebo prípadne ich čistia a vtedy sa nahromadia rôzne odpadové látky v tom potrubí, uvoľnia sa rôzne množstva minerálov a ďalších látok a tie následne niekoľko hodín
až dní môžu byť v tom vodovode nahromadené, následne môžu byť pre pijavice nevhodné. Eventuálne, ak pijavice skladujete, poviem príklad, 3, 4, 6 mesiacov a nezmenili ste vôbec nič alebo myslíte si, že ste nič nezmenili, tak je dôležité hľadať odpovede na takéto otázky. A zrazu, ak vám teda uhynie jedna, dve pijavice, tak je veľmi dôležitá otázka, čo sa zmenilo. Čo sa zmenilo v tom skladovaní, čo sa zmenilo v tej vode predtým a teraz. Jednoducho niečo musí byť iné. Pokiaľ nie je evidentná problémová pijavica, čo uvidíme na ďalších obrázkoch. Choroby pijavíc. Táto oblasť vo svete nie je veľmi preskúmaná. Je naozaj veľmi, veľmi málo odborníkov, ktorí sa zaoberajú nejakými vyslovene chorobami týchto obručkovcov. Ale najčastejšie, ako vidno na tých spodných obrázkoch vľavo, prvé dva obrázky, tak je to opuch prísaviek. Jednoducho, ak im tie prísavky z nejakého dôvodu sa zapalia a opuchnú, tak pijavica sa neudrží na skle, padne do vody a v tej vode jednoducho sa utopí. Lebo primárne získavanie kyslíka a vytváranie si kyslíkovej zásoby v organizme pochádza z toho, že vyjde z vody von a tam si urobí túto kyslíkovú zásobu. Takže ak padne do vody, minie si túto kyslíkovú zásobu a kyslík z vody nie je schopný si získavať v takej miere, aby v nej prežila a tým pádom sa utopí. Na zvyšných dvoch obrázkoch vpravo je vidieť, ako sa v pijaviciach, v ich telách urobili také hrčky, také guličky. Toto svedčí o príliš nízkej hladine bioaktívnych látok v organizme, ktoré potrebuje na to, aby sebe krv udržala stále antikoagulovanú. Ak táto hladina je príliš nízka, tak vtedy sa tá krv v nej nazráža a v podstate jej zamedzí správnemu fungovaniu, stačí rôzne cievy, nervy a ďalšie orgány a tým pádom uhnie. Ochorení vo voľnej prírade majú tieto živí živočichy o mnoho viacej druhov než tieto dva, avšak v zajati nie sú známe alebo nevieme o tom, že by sa vyskytovali. Keď nájdete vo fľaši chorú pijavicu, jednoducho ju vezmite, vyberte ju a izolujte ju od ostatných pijavíc. Následne vymente vodu a túto fľašu s pijavicami následne kontrolujte častejšie, než ste doteraz boli zvyknutí, práve z toho dôvodu, aby ste videli, či náhodou sa neobjaví ešte aj ďalšia iná pijavica. Inými slovami, či je to problém celej fľaše, alebo či je to problém iba jedného jediného kusu. Na 99% to bude problém iba jedného jediného kusu pijavice. Ak by vám tá pijavica vo fľaši uhynula, že ste dlhšie neboli skontrolovať stav pijavic, jednoducho ju vytiahnite, vymente vodu, prípadne vymente rovno aj fľašu tým ostatným pijaviciam a v prípade, že by ste nutne potrebovali prikladať pijavice, tak z týchto premitých pijavíc spomedzi nich si vyberte tie najaktívnejšie a najpohyblivejšie. Tam máte takmer 100% istotu, že táto pohyblivá aktívna pijavica nebude mať žiadny problém. Vždy, keď tie pijavice začínajú byť problémové, či už v súvislosti s bioaktívnymi látkami a jej žalúdkom, alebo v súvislosti so zápalom prísavky, tak sa pijavica veľmi výrazne spomaľuje a je výrazne menej aktívna než doteraz. Ak ich skladujete príliš dlho, že máte naozaj veľkú pauzu v prikladaní na svoje vlastné telo, tak môžete pijaviciam pomôcť v ich čulosti alebo oddialiť to obdobie, kedy by bolo vhodné ich znova nakrmiť, v tomto prípade samozrejme na vás, na vašom tele, tak stačí lyžička hroznového cukru do zhruba 3,5 litra vody a toto by malo pomôcť na niekoľko ďalších týždňov s tým, že pri ďalšej výmene vody im už
tento hroznový cukor znova nedávať. Stačí im to dať jednorazovo približne na 2 až 3 mesiace. Niekedy sa vyskytnú veľmi zvláštne uhynutia. Veľmi zriedkavo sa stáva, že vám uhynie pijavica priamo na tele. Jednoducho odpadne a je po nej. Pravdepodobne ide o súhru viacerých vecí v jednom bode, čo sa týka tej uhynutej pijavice. No a táto súhra týchto vecí vyústí v to, že pijavica obsah krvi, ktorú nasáva, vrátanie toxicity, uvoľnených rôznych voľných radikálov a ťažkých kovov, tak ona túto krv jednoducho nasaje a v tej chvíli to jej telo, ten jej imunitný systém okamžite zareaguje na túto krv, nezvládne tento nápor týchto toxínov a jednoducho uhynie priamo na koži. Toto je naozaj veľmi zriedkavé, ale občas sa to proste stane. Hlavne u ľudí, ktorí majú rôzne bercové vrdy, vysokú toxicitu, zaťaženosť ťažkými kovmi a voľnými radikálmi. Nám sa stalo, že nám pijavice uhynuli v množstve cez 500 kusov takým spôsobom, že sme mali pijavice uložené v podstate ako keby v pivnici, ktorá bola upravená na uskladenie pijavíc. A vo dvore za pivnicou bol strom približne asi možno 5 metrov od steny a od okna v blízkosti, kde boli pijavice uskladnené. A počas jednej búrky nám blesk buchol rovno do tohto stromu na záhrade. Ten statický výboj elektrín, ktorý pri tomto buchnutí blesku vznikol, tak tento statický výboj nám v podstate zabil skoro tretinu všetkých pijavíc, ktoré sme vtedy aktuálne u seba mali. A tým pádom aj to skladovanie pri vysokom napätí a pri zdrojoch statickej elektriny nie je vhodné pre pijavice. V prípade, že vám pijavica ujde z fľaše, tak po niekoľkých hodinách už nemá ani veľmi zmysel hľadať, alebo jednoducho už bude dehydrovaná a proste vám vyschne. Zmrští sa, výrazne zmenší svoju veľkosť a jednoducho vyschne na takú, takú malinkú hrudku alebo takú až nitku niekedy, ako je vidno aj na tom obrázku vpravo od tejto vety. Ďalšie veľmi zriedkavé extrémne uhynutie je, keď napadne jedna pijavica druhu. Je to veľmi, veľmi zriedkavé. Nám sa to stáva tak možno dvakrát do roka. To znamená dva exempláre do roka, ktoré sú takýmto spôsobom napadnuté. Avšak v prípade, že by ste ale kombinovali nakrmené pijavice s hladnými pijavicami, tak vtedy by ste mohli zažiť tej fľaši doslova masaker. Tu sú dva obrázky. Naľavo je obrázok časť z tých pijavíc, ktoré som spomínal, ktoré nám naozaj uhynuli pri tom statickom výboji. Bol to veľmi, veľmi nepríjemný pohľad a zážitok to následne riešiť. No a vpravo vidíme uhynuté pijavice vo fľaši, oddelené, a je vidno, že tieto pijavice, alebo sú minimálne dve z nich, majú opuchnuté prísavky a pravdepodobne uhynuli kvôli tomu. V takýchto prípadoch, kedy máte naskladené pijavice, poviem príklad 50-100 kusov, a dlho nič, potom vám uhynie jedna pijavica, buď z dôvodu opuchnutej prísavky, alebo že sa v nej vytvoria tieto krvné zrazeniny, tieto hrčky, tak viac menej to považujte za normálne. Jednoducho občas, z času na čas, vám jedna pijavica môže uhynúť. Ale v prípade, že by vám začali hynúť vo väčších množstvách, poviem príklad v jeden deň jedna, ďalší deň dve, ďalší deň jedna a o 4 dní ďalšie 3, tak musíte hľadať príčinu. Jednoducho niečo sa zmenilo. Zmenilo sa buď podmienky skladovania, buď sa zmenili podmienky alebo vlastnosti vody. Jednoducho niečo je inak. Prečo
by tieto pijavice vám mali začať hynúť a treba nájsť príčinu. V prípade, že by ste mali ďalšie otázky alebo iné veľmi zvláštne uhynutia, kľudne nás kontaktujte, prípadne kontaktujte niektorého z našich akreditovaných hydroterapeutov a určite každý z nás vám veľmi rád pomôže a poradí vo vašom probléme a aj v ostatných ďalších veciach, ako sú diagnózy, pomoc, detoxikácia a podobne.